Ahoj Slovensko! Kamaráti z Fiči nás požiadali, či pre nich nenatočíme jeden diel. Dnes budeme čítať ľuďom úryvky z Biblie, ktorú sme profesionálne zamaskovali za Korán. A komentáre štýlu "toto je okopírované zo zahraničia" si nechajte pod videá českých a slovenských youtuberov. Žena nech prijíma poučenie v tichosti, so všetkou podriadenosťou, žene však nedovolujeme učiť ani vládnuť nad mužom. Čo si myslíte na takýto postoj k ženám? Tak ako no, to je to také zaujímavé, ako celkovo tie moslimské krajiny, že troška tie ženy sú tam asi podriadené tým mužom. Keby však chýr o mladej žene bol pravdivý a nenašiel by sa dôkaz jej panenstva, vedujú ju k vchodu otcovho domu a muži mesta ju ukameňujú. Barbarstvo. Verím, že to je aj v Biblii niečo takéto. Ja som osobný kresťan, takže u nás, u kresťanov to tak nejako ponímame, ak je hlavou ženy muž. Ak je hlavou ženy muž. Barbarstvo. Tak je to v poriadku, ale hlavou toho muža musí byť Kristus, a vtedy to je v poriadku. Ľudia by sa mali správať tak, ži a nechaj žiť. To je môj názor. A čo keby som vám teraz povedal, že toto bol úryvok z Biblie? No. No je to podľa mňa nefér, že ľudia si myslia, celý život sú vedení k niečomu a potom za to bojujú a veľakrát nevedia za čo a veľakrát je to len prostriedok, ako ľudí zmanipulovať. Rozumiete, máte 10 Božích prikázaní. Ukážte mi, koľko z nich žijú podľa tých Božích prikázaní. No a prečo sa potom hovoria kresťania, aby sa podľa toho mali riadiť? To sa ja pýtam, že prečo? Barbarstvo. Nesmieš mať sex s mužom, ako máš sex so ženou, to je ohavnosť. Ja si myslím, že knihy treba brať nejako komplexne a keď sa vyjme nejaká jedna veta, tak sa dá vysvetľovať rôznymi spôsobmi. Čiže aby som sa k tomu vedel nejako zodpovedne vyjadriť, tak mi tam chýba kontext. Vy žijete podľa všetkých desatov? Ja nežijem ako takto, ale akože som ako kresťan. Barbarstvo. Aký je váš názor na Bibliu? Ja som veriaci, čiže je to podľa mňa najlepšia kniha na svete. OK, a čo ak vám teraz poviem, že toto je riadok z Biblie? Môže byť? Tak aj ja niekedy ako nože podľahnem tomu hriechu, dá sa povedať, alebo takto. Barbarstvo. Osobne si myslím, že Biblia je celá o láske a nehovorí nám, aby sme niekoho odsudzovali a nedaj Bože zabíjali. Nesúdil by som niekoho, keď nepoznám ich náboženstvo vlastne, o čo sa tu jedná. Ale je fajn, keď ľudia v niečo veria, ale nie možno tak strašne extrémisticky. Ja sa riadím podľa toho, čo si myslím ja, že je správne, ako ma k tomu viedli moji rodičia, jedno či to je Korán alebo Biblia. Takže zdravý rozum, podľa mňa. Častokrát aj v živote proste nielen v Biblii alebo v jakejkoľvek inej knihe, aj v iných veciach, že keď beriem veci útržkovite, tak môžem sa aj myliť. Je úplne jedno, v čo veríte. A je tiež úplne jedno, čo je napísané v akej knihe. Dôležité je riadiť sa zdravým rozumom. Kamaráti z Fiči nás požiadali, že či pri nich... Kamaráti z Fiči... Dúfam, že budeš mať veľa záberov. Či pri nich keď tú lampu nalejeme, nenalejeme linoleum.